Nové hrozby a opakovaný pokus o atentát na premiéra sú len priamym dôkazom toho, že program na zakódovanie atentátnika bol spustený práve prostredníctvom informačného pola. Je to ako nahodená sieť. Skôr či neskôr sa do nej chytí človek určitým typom psychiky, politickej orientácie, náchylný na sugestiu a manipuláciu. A najhoršie je, že táto sieť funguje ďalej a nedá sa predpovedať, koľko ďalších ľudí sa do nej chytí, koľko z nich je už naprogramovaných a čaká na svoj signál, aby sa aktivovali. Ďalším dôkazom, že programovanie na diaľku prostredníctvom médií sa uskutočnilo, je fakt, že pokusy o atentát na premiéra neprestali. Najprv dostal obálku s nábojom, čo je priama hrozba, a po ďalšom čase je tu druhý pokus o atentát a opäť nelogické správanie útočníka, ktorý hovorí svojim slangom osamelého vlka. Nič okolo seba nevidí, nabitý nenávisťou, akoby pod hypnózou sa snaží prejsť so strelnou zbraňou cez detektor kovov priamo k premiérovi.